prvej polovici novembra sa ako každý rok aj v tomto roku konali imatrikulácie Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. V aule hlavnej budovy sa zišli študenti prvého ročníka Filozofickej fakulty. Zástupca z radou prvákov predniesol príhovor za všetkých študentov. Aby sme prispeli svojim dielom k budovaniu akademických tradícií. Na imatrikulačnej slávnosti nechýbal ani dekan Filozofickej fakulty profesor Bernard Garaj. Imatrikulačná slávnosť čerstvým študentom vysokej školy ozrejmuje ich vstup pre nich do nového vzdelávacieho systému, ako aj vstup do iného života, v ktorom ich čakajú nové skúsenosti, zážitky, vedomosti, ale aj starosti.